Dnes je 25. februára 2024. Moja aktuálna váha je 78 kg, momentálne sa pozeráte na moju aktuálnu formu. Rozhodol som sa zdieľať týmto spôsobom výzvu 90 dní do leta od Patrika Kmeťa. Toto bude pre vás motivácia odo mňa, ktorú sa môžete inšpirovať a zapojiť sa tak do tejto výzvy. Poďte do toho so mňou, spolu to dokážeme. Budem pridávať každý deň motivačné vlogy a videá, aby som vás mohol motivovať a pomohol tak dostať sa bližšie k vašim cieľom. Začnite už teraz, bez žiadnych výhovoriek a uvidíte v lete, čo ste dokázali. Budete na seba hrdí, lepší a silnejší. Nielen fyzicky, ale aj mentálne. Nie je to len o tom, aby ste mali svaly, ale aby ste sa prinútili robiť niečo, čo nerobí každý, lebo je za tým veľa úsilia. Dokážte sebe, že vy ste proste lepší. Neradím vám, aby ste sa porovnali niekým iným, to vôbec nie. Máte byť len lepším pre seba a lepšou verziou, ako ste. Kľúč k úspechu je jednoduchý. Každým malým krokom sa k nemu dostanete bližšie. Malé kroky k úspechu môžu byť, že prestanete venovať čas influencerom, TikToku, scrollovaním, videí a podobne. Začnete sa viac hýbať, zaujímať sa a sústrediť sa len na seba. To je ten kľúč k úspechu. Niečo vyššie 90 dní do leta ubehne pomerne rýchlo. Takže čím skôr začnete, váš sen bude realitou. Say